Drahí otcovia, arcibiskupy, kňazi, reholníci a reholníčky, drahí mariánski ctitelia, naši milí poslucháči Rádia Lumen a diváci televízie Lux, všetky vlastne, že pozdravujeme z Trnavy. Chcem poďakovať otec arcibiskup za pozvanie. Je to pre mňa veľká česť, že tu môžem byť ako kazateľ. Najza pekné privítanie. Ďakujem vám. Ja som si trošku napísal nejaké poznámky, nebýva to môj zvykom, ale aby som mal trošku takú cestu. Pred viacerými rokmi bolo za mnou jedno dievča, ktoré veľmi túžilo po svetosti. A často chodila na spoveď, na rozhovor, stále sa cítila, aká hriešná, nedobrá a tak ďalej. No a pri jednom duchovnom rozhovore hovorím, vieš čo, ty si také motovidlo, ty všetko domotáš. A ja ti odporúčam za pokánie, napíš modlibu motovidla. Mal som 2 týždne pokoj. Po 2 týždňoch prišla vysmiatá ako slniečko. Napísala svedectvo o uzdravení šokovou terapiou a peknú modlitbu motovidla. Pane Bože, som motovidlo, čo všetko domotá, ale som Tvoje motovidlo. Amen. Pekne, že? Povedzte, kto z vás v živote ešte neurobil hlúposť? Ruka hore. Že aj otcovia, vidíte, som vás všetkých dostal. Deti môžu dvihnúť ruky, lebo tie hlúposti sa neratajú. Majú na to právo. My potrebujeme Božie milosrdenstvo. V dnešnom evanjeliu sme počuli, ako Pán Ježiš sfúkol Martu. Že? Čo je povedal? Marta, nie? Znepokuješ sa pre mnohé veci. Asi toho veľa o nej vedel. Možno bol taký jej duchovný vodca a vedel, čo má povedať. A ona aktívna privítala Ježiša a chcela dobre. Chcela urobiť dobre. Len vyčítala Márii, že nechá sa mu obsluhovať, keby radšej bola ticho. Lebo ona chcela dobre dať Ježišovi, no Mária už dávala. Ona sedela pri Ježišovi nohách. A možno chcel povedať Ježiš, poď sem, Marta, nechaj tak. Sadníme si spolu a zabudneme, že sme hladní. Lebo Mária si vybrala lepší podiel byť s Ježišom. Je to ešte viac, ako obsluhovať Ježiša. Počúvať ho. My sme znepokojení, ale pokoj nájdeme, až keď sme pri Ježišovi. Ani tie aktivity, ako to robila Marta, jej neprinesli taký pokoj. Možno také vlastné uspokojenie, že dobre, postaral som sa, ale Ježiš hovorí, že poď sem, sadni si. A budeme spolu. A budeš bohatá. Buď milosrdná k Márii, lebo ja som k tebe milosrdný. Preto je veľmi dôležité ísť k Ježišovi, aby odtiaľ vychádzal náš život a všetko, čo robíme. Čítali sme v prvom čítaní. Hoci ste boli kedysi mŕtvi pre svoje poklesky a hriechy, Boh, bohatý na milosrdenstvo, nás oživil s Kristom. A s ním nás vzkriesil a daroval nám miesto v nebi v Kristovi Ježišovi. To sa dobre počúva. Nie? On je bohatý na milosrdenstvo, on nás oživil s Kristom, s ním nás vzkriesil a máme miesto v nebi. To je prísľub. Toto chce
Boh. Chce, lebo je bohatý na milosrdenstvo. A ďalej hovorí, aby nám ukázal v budúcich vekoch nesmierne bohatstvo svojej milosti a dobroty. On nám chce ukázať velikánske bohatstvo milosti a dobroty. Toto sa ráta. Prijímať milosť a dávať ju ďalším cez vlastné milujúce srdce. Dobroty prijímať a dávať. Lebo my ich prijímame, aby sme ich dávali. Ja nemôžem prijímať od Boha dobro a nedávať ďalej. A ďalej píše svätý Pavol, že z nás nespasí, nikto sa nespasí vlastnými skutkami. Nie sme samospasiteľní, a keby sme koľko dobra chceli robiť. To Boh nám dáva milosť vykúpenia. Aby sme sa nemuseli chváliť, aký sme super ľudia. A určite si zaslúžime nebo. To Boh nám dáva milosť neba. A cez toto milosrdenstvo potrebujeme prežívať radosť zo vzťahu s ním a s ľuďmi a tak zažívať nebo. Chceme ísť do neba, nie? Chceme ísť do neba. Čo vlastne chcel Ježiš, keď prišiel? Chcel nás dostať do neba. Mal jednu veľkú túžbu. On rozprával o Božom kráľovstve. Premienial ľudí a kriesil a uzdravoval, aby nás pozval do neba. On neprišiel dávať len to pozemské nejaké uspokojenie, radosť, ale pozvať až do neba. Ten nepokoj, ktorý v sebe máme, Božie milosrdenstvo zničí. Prichádza úžasný pokoj, aj keď človek narobil hlúposti. My sa musíme vedieť smiať zo seba. Viete o tom, že smiech predĺžuje život? Vraj všetkým, okrem tých, ktorým sa smejeme. Tam tým skracuje. A keď sa človek smeje sám zo seba, tak si život aj predĺží, aj skratí. Čiže v pohode. Jedna, jedna. My musíme brať život trošku s radosťou. Nemôžeme byť taký vážny a tú vážnosťou túžiť po nebi, ale s radosťou. Ako mnohí svätí prežívajú radosť. Pretože pokorní ľudia sú ľuďmi radostnými. Oni nie sú smutnými. Sú radostnými. Pokorní ľudia sú radostnými. A my potrebujeme túto radosť tomuto svetu priniesť. Lebo sme prijali radostné posolstvo, ktoré máme odovzdávať ďalej. A pomáhať si do neba. Svetcom budúcnosti bude tým. Nikto nepôjde doma do neba sám. Sa ťa budú pýtať, a kde máš ostatných? Aké svedectvo dáva tvoj život? Ako je to možné, že nemáš nikoho so sebou? Takže my musíme pomáhať ľuďom do neba. To je naše poslanie. Nás, kresťanov, nás, duchovných otcov, je pomáhať ľuďom do neba. Našou hlavnou činnosťou nie je pripraviť perfektnú kázeň, alebo neviem čo, ale pomôcť ľuďom týmto do neba. Toto je poslanie pre všetkých nás. Vydávať svedectvo lásky svojim radostným životom. Takže toto taká cesta. Boli sme svedkami jedného krásneho roku čistoty. Mali sme možnosť sa pripravovať katechéskami a stretnúť sa potom v národnom stretnutí mládeže v Poprade, P15, kde to bolo vyvrcholenie a mladí zažívali obrovskú radosť čistého srdca. Tak ma to tešilo, že tá téma tu je. A v tejto dobe, keď veľmi potrebujeme čistotu,
zdôrazňovať, aká je dôležitá. Prichádza rok milosrdenstva. Už je tu rok milosrdenstva. Je potrebné, aby sme sa napojili, pretože to je pokračovanie čistého srdca. Dnes je toľko trápení, toľko zlyhaní mladých ľudí, že bez Božieho milosrdenstva človek nedosiahne radosť. Koľko mladých si nevie odpustiť svoje zlyhania. A túžia byť čistí, ale nevedia to prekonať. Vieme, že konc je častokrát na tabletkách strápený a nevedia si odpustiť. My musíme prijať milosrdenstvo sami voči sebe. Byť milosrdný sami k sebe, lebo nám Boh odpúšťa, ako my si odpúšťame. Nielen blížnym, ale sebe. My musíme prijať, že sme slabí, že sme motovidla, pre prijať túto pravdu o sebe. A tak vykočiť s radosťou. Toto je cesta. Nedávno mi napísalo jedno dievča také poďakovanie, svedectvo. Nebola vedená k Bohu v rodine. Raz v roku zašla do kostola. Začala nečistý život. Rodičia rozvedení, strápená, ubolená. Na vysokej škole, na internáte, mala spolubývajúce, ktoré boli veľmi šťastné. Boli krásne, tak mi napísala, boli krásne. A z nich vyžarovala čistota. A začala im závidieť, aké sú čisté. Pýtala sa ich, ako je to možné, že ste také šťastné a ste tak krásne. A sa jej priznali, že chodívajú k nám na púte do Vysokej. A odtiaľ čerpajú tú krásu a radosť byť čistými. Lebo čisté srdce vyžaruje človeka. Tak ich prosila o pomoc, že chce tiež začať odznova. Nech jej pomôžu. Tak prišla tam a nanovo obnovila svoju čistotu. Je tak krásna a šťastná, povedala sa už nikdy v živote už nerobím takúto hlúposť. Nechcem sa trápiť a nosiť smutok v sebe. Božie milosrdenstvo človeku vracia novú tvár. Keď Dávid zlíhal a my sa modlíme, žalm 50 je mu pripisovaný, tam sú slova, stále nosím hriech pred sebou. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Čiže Boh nám stvorí čisté srdce. My keď pôjdeme na svetú spoveď, príjmeme rozrešenie, Boh nám stvorí čisté srdce. On ho stvorí. Lebo tá istá energia, ktorá stvorila tento svet, tá istá energia a sila, ktorá premieňa chlieb na Kristovo telo a víno na krv, tá istá sila rozrešuje. To on má moc odpustiť hriechy človeku. To je to stvorenie. Stvorenie sveta a stvorenie tvojho čistého srdca. A hovorí, daj mi pevného ducha, aby som už nezlyhal. Nechcem mať slabého ducha, ale pevného. A keď človek urobí hrubú čiaru za minulosťou, že už to nikdy nechcem urobiť, sa preto rozhodne a prosí Boha, on ho podrží. Najťažšie je prvé nie. Každé ďalšie je už ľahšie. Prvé nie je najťažšie. Nedávno jeden chlapec mi hovorí, 12 rokov som hral automaty. A som pár dní čistý. A som taký šťastný. Pár dní. Viete, aký je šťastný? Hovorím, drž sa. A ja budem teraz prosiť aj za ňo. Dobre? Aby sme teraz sa spolili aj za toho jedného chlapca, lebo my môžeme teraz poprosiť panu Máriu, aby mu pomohla zvládnuť život, aby splatil obrovské dlhy. A už nikdy
nemá slabého ducha, ale pevného, Kristovho ducha. Toho nového človeka, keď človek sa vyzliekol zo starého a obliekol sa v Krista. A toto je nádej pri každého. Sú štyri kroky k uzdraveniu. Častokrát mladým to hovorím a poviem aj teraz, aby sme si sa tak mohli zamyslieť. Prvý krok, aby mohol človek sa uzdraviť z minulosti, potrebuje prijať pravdu. Kým človek klame, že to neľutuje, nemôže byť uzdravený. Povie, však to bolo z lásky. To sa tak, to každý robí. To je najväčšie pokušenie povedať, že každý toto robí. Nie je to normálne. Max Kašparu hovorí, že dnes mladí žijú intimne, bez manželstva je dosť bežné, ale nikdy to nie je normálne. Nie je to normálne. Je to nenormálne. Čiže to zranenie príde. Koľko hovoria, že v pohode niektorí to... Ono to zranenie vnútri v človeku. Je vnútri ako osteň zabodnutý a treba ho vytiahnuť a mať srdce čisté. Nič iné nepomôže. Veď to by nechcel mať verného životného partnera. Nie? A vernosť sa žije už teraz, nie až potom. Od detstva žijeme vernosť. Láske čistej svojmu srdcu. Bohu, budúcemu manželovi, manželke, modlíš sa za nich, za svoje povolanie. Čiže my musíme žiť vernosť v prítomnosti. A potom bude aj v budúcnosti. Čiže prvý krok je prijať pravdu a prestať klamať seba samého. Druhý krok je oľutovať. Slzy ľutosti vyplačú bolesť. Umývajú srdce. A keď človek oľutoval svoje zlyhania, lebo sa to už nevráti, už sa to neodstane, to, čo sa stalo. Už nemôžeš vrátiť ten čas späť. A ti je tak ľúto, čo sa stalo. A ty práve touto ľútosťou, úprimnou, z lásky, môžeš získať čisté srdce. Je ľudské sa v živote pomýliť, no iba blázon zotrvá v omyle. A preto treba vstať a povedať, že nikdy viac bolo to zlé. Tretí krok k uzdraveniu býva najťažší. Odpustiť sám sebe. Ľahšie odpustíš inému, ak ti ublížil. Ale keď človek sa sám sebe sklamal, to býva najtežšie. Kedy si človek dokáže odpustiť? Keď príjme svoje zlyhanie ako školné za školu života. Múdry sa učí na chybách iného. My sa učíme niekedy na vlastných, že? Takže lepšie byť múdrym, ako si sa učiť na vlastným. Lebo 9 desatín múdrosti je byť múdry včas. A najkrajšia múdrosť je milovať Boha. Čiže keď miluješ Boha, Boh je na prvom mieste, všetko je na svojom mieste. A preto treba nanovo prijať lásku Božu do svojho srdca. Prijať tú facku do života s tým, že to už nikdy viac neurobím. Lebo štvrtý krok je hrubá čiara, je znovu zrodenie. Človek sa znova narodí ako nový človek. Hovorí sa, že človek sa rodí ako dokonalý, pretože nemá choroby. Babetko ešte zuby nemá, takže nič nebolí. V krížoch ešte neseklo, takže ešte všetko funguje. A celý život človek zbiera choroby a potom už taký chorobopis a potom už je pripravený, dozretý, hej, do zeme. Čiže človek nazbiera si všetko možné. Ale v duchovnej oblasti človek môže byť obnovený. Prečo by si konečne nemohol začať žiť rozumne, keď už máš na to roky? Nemôžeš robiť hlúposti, že si ako malý, alebo musíš zmeniť. Si dozrel teraz. Hej, zanechám tie detské spôsoby, lebo si dozrel vzrelého muža alebo ženu. Čiže je to možné. Treba prijať znovuzrodenie, začať úplne nový život. Dá sa to. Je to možné. Toľko príbehov mám o tých znovuzrodeniach človeka,
že možno začať na novo s čistým štítom. Dokonca mladí, ktorí mi podali, žili obaja intimne a prestali. Bol tam na vysokej škole. Rok po prednáške ma vyhľadali a prišli poďakovať. Už rok sme čistí. Viete, aký sme šťastní? Veľmi vzrástla vzájomná úcta a dôvera. Lebo intimný život nebuduje vzájomnú úctu a dôveru. Skôr ju zneisťuje. Lebo nie sú manželmi. Čiže preto je veľmi dôležité, aby sme toto hľadali. Čistú lásku. Čistý motív na stretávanie. A toto urobíš, budeš šťastný. A to je tá pravda. Takže naozaj je potrebné sa rozhodnúť pre nový život. Sú tri slova, ktoré by sme mali používať každý deň záväzne. Prosím, odpusť a ďakujem. Prosím. Keď niekoho počuješ, hovoríš, že prosím k tebe, je to pekné, že? Určite by ste rade tak počuli také slovo, prosím, pekné slovo, taký kľúč pre otvorenie srdca. Odpusť, ešte krajšie, nie? Niekto ťa zranil a ti povie, odpusť a ďakujem. Keby sme ich používali vo vzťahoch, v manželstvách, v rodinách, každý deň by sme sa nemuseli bať rozvodov. A preto je potrebné tie slova používať stále. Lebo my ubližujeme aj nevedome. A to bolí. Nie nás, ale toho druhého. Tak prosme o odpustenie aj za nevedomé zranenia, ktoré sme mohli spôsobiť. Lebo niekto cíti voči nám zranenie. A my ho prosíme o odpustenie. Možno máte také kríže v rodinách, možno neviete sa s niekým porozprávať, možno už roky prežívate trápenie, čokoľvek v súrodenských vzťahoch, ale v manželstvách, rozvody. Skúste napísať list lásky človeku. Skúste napísať práve o tomto. Prosím ťa, odpusť a ďakujem. Najprv oslovenie pekné, veľa krásnej také omačky, za všetko ti ďakujem, že si tak úžasný, toto, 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 toto. Dobre, veľa pozitívneho. Hej. Potom odprosenie. Odpusť, som ti ublížil a tým, a tým, a tým. Nie všeobecne. Vtedy pamätám si. Viete, ak mu to dobre padne? Možno to, čo ty teraz povieš, lebo keď píšeš o tom, že teba niečo bolí a že prosíš o odpustenie, aj on začne už v mysli skladať list pre teba. Lebo on ublížil tiež svojím spôsobom. A napíš mu o tom. A povedz mu, napíš tam, že ti odpúšťam vtedy, keď ma toto zranilo. Pamätáš si? Lebo chcem ten trn vybrať von zo svojho srdca. Tak napíš to. Napíš. S láskou. Je to list lásky. A ďakujem ti, že môžeme byť priateľmi. Alebo že môžeme mať vzťah. Môžeme mať niečo, čo nás obohacuje. A takéto listy lásky by mali byť bežné. Človek s niekým chce vytvoriť vzťah, s tým, že je tam problém, napíš tento list. Možno je to človek, ktorý už nežije. Napíš mu list. Poďakovanie. Vyjadri svoje srdce. A sám si ho čítaj. Alebo napíš sebe. Že si odpúšťaš. Viete, to je toľko možností vytvárať novú cestu. Preto vás tomu pozbudzujem. Ak máte silu, urobte to. Oplatí sa. Sú tri túžby ľudskej duše, naplňaním ktorých človek prežíva stav blaženosti. Lebo šťastie je niečo pomíňajúce. Ale blaženosť je stav, do ktorého potrebujeme sa dostať. Je to túžba po láske, pravde a kráse. Marko Rupník hovorí, že my vieme, čo je láska, aj tak, ako si nám to nejde, žiť lásku. Vieme, čo je pravda, zisťujeme to, aj tak sme jej neverní nekej tej pravde. Ale až keď objavíme krásu, krása uchváti naše srdce.
a sa rozhodneme pre lásku a pre pravdu. Čiže krása je to tým pozvaním do neba. Je to oltár Božej slávy a my musíme objaviť svoju vnútornú krásu. Potrebujeme zatúžiť po tejto kráse, aby sa menil svet okolo nás. Aby sa to menilo. Lebo keď máš krásu vnútri, ona vyžaruje navonok. Preto je dôležitá čistota. Keď povie chlapec dievčaťu, je krásne s tebou byť, no nechcel by som s tebou žiť. Hovorí o to, že chýba ti krása. Ruža má svoju krásu, a páčia sa vám ruže, nie? Sestričky tu vám vidím vpredu, a ženy, ruže sú krásne. Ale majú krásu, ktorú nevidí, iba cítime. A to je vôňa. Čiže vôňa je krásou ruže. A my máme vôňať dobrotou. Tou, ktorú má Ježiš pre nás pripravenú. Rozvoniavať okolo seba dobrotou. A srdce čisté úžasne láka človeka. A je bol čistým človekom. Jeden chlapec, ateista, mi napísal list. Rozhodol sa prísť na púť do Vysokej, pretože mal dievča veriace a ona mu nechcela dovoliť nečisté veci a stále sa chcela hlásiť tam, že zakazovali, aby tam nechodila, aby ju náhodou sme ju nepresvedčili o čistote. Nakoniec proti jeho vôli sa prihlásila. Bol nazlostený. Potom si povedal, idem s ňou, ešte si tam niekoho nájde. A budeme spolu tráviť noc, 500 ľudí tam bude, už mal svoje plány. Stala sa taká vec, že keď prišiel za registráciu, nechápem, ako je to možné, je to už roky dozadu, nemali sme taký systém ako teraz, precízny, keď začínali púte, sme ho zaregistrovali na registrácii, že je animátor. Dostal peknú farebnú vysačku, on bol ticho, že je ateista, dostal zoznam ľudí, čo má na starosti, všetky aktivity, čo má s nimi prebrať, otázky s nimi rozoberať. Bolo to celkom zaujímavé. Išiel na školenie hneď pred omšou v piatok večer o 7. 8. bola omša. Sa dozvedel, že sa má aj modliť. Nevedel sa modliť a bol ticho. Večer po svätej omši boli skupinky. Všetko zvládlo pekne, ale po modlitbe som vyhlásil, že prídu autobusy a nám odvezú dieťatá do inej školy, do inej dediny. To bol taký napálený. Napísal mi v liste, ja som chcel odísť preč. V tej chvíli. Ani spolu nebudeme. Ona bola v inej skupinke. Ani spolu v noci nebudeme a ešte animátora musím robiť. Ale nemohol, pretože bol animátor. Napísal mi, že toto ho podržalo, že musí mať ľudí na zodpovednosti. Napísal mi, že sa prvýkrát v živote modlil na tomto víkende a že celú cestu z východu až do Bratislavy preplakal. Až tu pochopil svoje dievča, prečo chce byť čisté. Až tu pochopil, prečo ju tak veľmi miluje. Lebo je čisté. On až tu pochopil tú krásu, čo z nej vyžaruje. On by jej niečo pekné pokazil. A on to chcel urobiť. Preto je dôležitá čistota. Milosrdenstvo vám prináša čistotu. Zomieral jeden pán staručky na rakovinu. Dva dní pred smrťou som ho pri ňom. Celý život žil bez Boha. Chvála Bohu, že pozvali kňaza. Ja som ho vyspovedal a sa ho pýtam potom po svätej spovedi, sme sa lúčili. Povedzte mi, kto vám vyprosil tú milosť, že k vám prišiel kňaz, keď zomierate? A mi hovorí, myslím, že moja už dávno nebohá mama. Ona sa vždy modlila ruženec za moje obratenie. Už dávno nebohá mu vymodila dva dní pred smrťou obrátenie. Prosím vás, modlitby majú obrovskú silu. Až za náš život, až za našu večnosť. Preto je veľmi dôležité neunavovať, nejak sa nedať unaviť, ale modliť sa a prosiť. Prináša. Keď som sa učil s ním, hovorím, až budete s panom Máriou, tak ju pozdravte. Sa pekne usmial, hovorí, pozdravím. O dva dní odišiel. Mal taký krásny úspech, doteraz si pamätám. Bol šťastný, bol očistený, oslobodený od hriechov, lebo mama vymodila
A vás chcem pozbudiť všetkých vás, mami, otcovia, možno na posteli ste, kde si tam priputaní na svojom kríži. Obetujte svoje kríže, lebo najstaršia modlitba je utrpenie. Ak máte nejaký svoj krížik, obetujte na konkrétny úmysel, za koho chcete. A možno sa nedočkáte, kedy sa obráti tvoj syn, či dcera, či vnúča, ale tá milosť spôsobí aj za váš život, až za smrť. Lebo to je obrovský balík milosti, ten sa nestratí vo vesmíre. To Boh posiela. Preto prosme Pannu Máriu tu teraz v tejto chvíli o milosť, o milosrdenstvo, aby pokoj vládol v našich dušiach. Aby sme boli ako Mária. Aby sme často sedávali pri Ježišovi nohách. A keď tam dobre počúvame, potom konajme. A Ježiš nám nebude vyčítať. On nám povie, že si krásny človek a že ťa pozýva do neba. Ťahajme sa navzájom do neba. Nech svety nám hodia lanu a nás vyťahnú, nie? A nech nás trká niekto hore. Myslíme na to, že sám nepôjdeš do neba. A tak Božie milosrdenstvo nech nás privedie k svetosti. Panna Mária, Ty si matkou všetkých nás. Prosíme ťa ako matku, vyprosť nám milosť u svojho syna. Amen.